Novoročné prianie pre AI od váženého pána. Dobrý deň, vážený pane. Tak sa nám ten rok končí a ide nás srať ten ďalší. Chcem vám týmto listom zaželať veľa dobrého v tom ďalšom roku, keď sa tak peklo o nás staráce. U nás v dedine sa už pripravujeme na oslavy. Sme tak na pol. Jedni sa tešia a druhí boja, čo im ten nový hajzel zase donese. Ja som z tej skupiny velice pozitívnych. Teším sa na ňu. S chlapami sme si už stanovili aj ciele, ktoré chceme dosiahnuť. Ideme značne obmedziť spotrebu destilátu. Nerobí nám to v poslednej dobe moc dobre. Vždy, keď sa zrieme na šrot, tak na druhý či tretí deň, keď sa obudzíme, nás moc bolá oči. Máme ich často modré až do fialova. Najhoršie, že ani nevieme prečo, keďže si vždy na predošlú noc, keď vystrajame, nikto nič nepamätá. Všetci vás vrúcno pozdravujú. Hlavne starý Ernest. Už ho prestal boleť ten zlomený palec. Ešte keď sa mu zahoja tie ďalšie zlomeniny, to bude už dobre. Dokonca už dokáže pohnúť aj ľavým viečkom. Zistili sme to náhodou, keď mu Fero doniesol jabučkovicu do nemocnice a on ju zacítil. Viečko nad ľavým okom sa mu otvorilo a on spoľahlivo zameral jej pozíciu. Bohužiaľ si nemohol lognúť, keďže má zdratovanú hubu a sám sa nevie ani pohnúť. Tak aspoň trochu zaskúčal. Ale však keď sa dá do porádku, tak si s nej logne. Inak všetko je po starom. Počuli sme, že máte nejaké problémy s pamäťou. Tak vám želám, nech sa vám to čo najrýchlejšie dá do porádku. Vidíme to na Štefánovi. Ten si normálne zabudne dať aj gace dole, keď ide srať. Doktor mu dal nejaké pirule a včel si spomína aj na to, čo sa nestalo. Aby som nezabúdel. Všetci vám želajú šťastný a veselý nový rok. A ja vám teda ešte raz za všetkých želám v novom roku pevné zdravie a sviežu myseľ, aby ste nám mohol aj naďalej kvalitno pomáhať. Váš oddaný Julo.